Brankár Rastislav Stania sa pred pár dňami vrátil zo svetového šampionátu v nemeckom Kolíne. V zostave Zdena Cigera by ste ho ale hľadali márne. 37-ročný košický rodák sa na majstrovstvách sveta predstavil v úlohe spolukomentátora. Rastislav Stania začínal so spolukomentovaním v Košiciach pri televíznych zápasoch oceliarov našej najvyššej súťaži. Do majstrovstiev som išiel už ako trošku oťukaný, predsa len z extraligy a z tých prípravných zápasov, takže už som absolútne nemal nejakú nervozitu alebo rešpekt. Majster sveta zo švédskeho Göteborgu prišiel na šampionát spolukomentovať ťažké zápasy nášho mužstva s Ruskom, USA a Švédskom. Odkomentoval si 3 slovenské zápasy, nedúfal si, že by ich mohlo byť viac? Tak samozrejme, ale ja už pred majstrovstvami, keď som išiel, tak som vedel, že bohužiaľ, tak ako sme mali poskladané mužstvo, že tam bolo málo strelcov a som vedel, že na tie góly sa natrapíme. Stania svoju brankársku premiéru absolvoval v roku 2001 práve na svetovom šampionáte v nemeckom Kolíne. Po 16 rokoch sa do mesta na Ríne vrátil v úlohe spolukomentátora. Aj vtedy som si to užil, keďže ten tlak ešte na mne nebol nejaký veľký. A teraz som si to užil ešte o mnoho viac a bolo príjemné to vidieť z tej druhej strany tých hráčov pod tlakom a potom tú prácu kolegov z médií. Na budúci rok sa svetový šampionát uskutoční v Dánsku. Výhodou pre našich reprezentantov je fakt, že z elitnej skupiny ako organizátor majstrovstiev sveta 2019 nemôžeme vypadnúť. Na budúci rok si pripraviť to mužstvo naozaj, zobrať tak chalanov s takou perspektívou, ktorí by tam boli aj opäť na ten ďalší rok pre domáce majstrovstva, aby získali čo najviac skúsenosti. Dušan Bodnár a Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes.